Baterkáreň v Šuranoch. Táto kontroverzná investícia, ktorá prichádza na Slovensko s požehnaním našej vlády, vyvolala už množstvo vášní. Pozrime sa, čo na ňu hovorí náš premiér. Chápem, že môžu mať ľudia stále nejaké možno otázky, ale sme tu na to, aby sme na tieto otázky odpovedali. Slovensko však potrebuje takúto firmu na výrobu elektrobatérií, o tom nie je absolútne žiadnych pochybností. Áno, pán premiér, máme množstvo otázok. Okrem všetkých tých otázok, ktoré sa týkajú dopadu na životné prostredie tejto chemickej megatovárne a dopadu na kvalitu života ľudí, ktorí budú žiť v okolí tejto chemickej megatovárne, ktoré ovšem ešte neboli zodpovedané, sú tu aj ďalšie otázky, ktoré sa vynárajú. Jednou z nich je, čo z tejto investície bude mať Slovenská republika. Bude v tejto chemickej továrni aj výskum a vývoj? Alebo to bude opäť len lacná montovňa v strede Európy? A budeme tam robiť opäť len lacnú pracovnú silu, tentokrát pre čínskeho investora? Ďalej sa vás pýtam, kto v tejto chemickej továrni bude pracovať? Pretože vy hovoríte toto. Len Slovensko potrebuje 150 000 kvalifikovaných pracovných síl. Len Slovensko potrebuje 150 000 kvalifikovaných pracovných síl. Takže kto tam bude pracovať? Keď nie Slováci, keď nám chýba 150 000 pracovných síl, kto tam bude pracovať? Ako to vyriešite? Takto? My sme boli veľmi prekvapení návrhom Uzbekistanu, ktorý hovorí, keďže má takmer 40 miliónov obyvateľov, že je pripravený poskytnúť 200 000 pracovníkov, ktorí by mohli pracovať v zahraničí. Len Slovensko potrebuje 150 000 kvalifikovaných pracovných síl. V roku 2024 slovenské veľvyslanectvo vydalo už takmer 3000 pracovných víz pre občanov z Uzbekistanu, ktorí pracujú na Slovensku. Aha, takže toto je vaše riešenie. Navozíme si sem 150 000 ekonomických migrantov, pretože na Slovensku nemá kto pracovať. Z Uzbekistanu 150 000 moslimov navozíme do Slovenskej republiky. Toto je slovenské sociálne riešenie. Opäť sa vynára otázka, čo z tejto investícii bude mať Slovenská republika. Pretože príde sem čínsky investor, ktorý ohrozí našu prírodu, ohrozí kvalitu života ľudí, ktorí budú žiť v okolí tejto chemickej továrne. Nevieme, či v tejto továrni bude výskum a vývoj. Pravdepodobne to bude opäť len lacná montovňa v strede Európy. A nemá tam kto pracovať, tak sem navozíme 150 000 ekonomických migrantov z Uzbekistanu. Takže opäť sa pýtam, čo z toho budeme mať, keď títo ekonomickí migranti si svoje mzdy samozrejme odnesú domov, ak ich odtiaľto dostaneme. Táto politika nie je vôbec sociálna ani slovenská. Slovenská republika potrebuje investície, potrebuje rozvoj a potrebuje velikánske investície do výskumu a vývoja, aby sme zastavili odliv mladých ľudí. Potrebujeme zvýšiť kvalitu života, ale to sa nám takýmito chemickými továrňami nikdy nepodarí. Musíme investovať do výskumu, vývoja a prilákať mozgy naspäť, ktoré nám už roky utekajú zo Slovenskej republiky. Toto, čo predvádzate s touto chemickou továrňou, vôbec nie je sociálna ani slovenská politika. Za Slovenské hnutie obrody môžem povedať, že budeme vždy podporovať len také investície, ktoré prinesú Slovensku zisky, ktoré prinesú Slovensku výskum, vývoj a budú nastavené tak, aby sa Slováci začali vracať domov, aby tu mohli žiť kvalitný život, aby nemuseli utekať do zahraničia, utierať zadky Nemcom, Rakúšanom, aby mladí chlapci nemuseli makať továrne v zahraničí, ale aby boli tu so svojimi rodinami. Toto bude slovenská sociálna politika slovenského hnutia obrody.